Ráno môžete svojich milých prebudiť dobrými raňajkami. Možno vám radi pomôžu. Vďaka pomocníkom už máme pažitku a petržlen nasekané, takže ich prešľaháme vidličkou s 2 bielkami a troškou soli. Dobre zúžitkovať sa dajú tiež bielka, ktoré vám zostanú po pečení. Vylejeme ich na horúcu panvičku, len jemne potretú olejom a necháme stuhnúť. Zatiaľ rozkrojíme celozrné pečivo alebo žemľu. Lahodná rama s maslom a morskou soľou už čaká. Jemne ju rozotrieme na spodnú časť. Ide to ľahko, aj keď je práve vytiahnutá z chladničky. Položíme lístok šalátu a doplníme plátkami rajčiny. Keď je omeleta pevná, zosunieme ju na dosku a ešte horúcu podľa chuti potrieme dižonskou horčicou s medom. Prekrojíme a pomocou noža preložíme na polovicu. Omeletu vrstvíme na rajčiny, na ňu dáme plátok kvalitného syra a navrch nasypeme pokrájanú reďkovku a ešte trochu byliniek. Kto má rád, môže si burger doplniť chrumkavou kyslou uhorkou. Aby nám dobrota nevychladla, prikryjeme ju vrškom pečiva. A máme fajn budíček pre malých aj veľkých chlapov. A čím prebudíte svojich blízkych vy, rama s maslom pritom určite nesmie chýbať. Potešte aj vy raňajkami, ktoré chutia. Viac nápadov nájdete na Facebooku.